Takže ahoj, ja som Jakes a vítame vás u novej infočky, je to naše prvé video, možno prvé aj posledné, ak nebude to nejaká snaha, že nám budete dávať lajky, odbery, dokonca ak nám dáte aj dislike, aj to nás poteší, že aspoň máte o nás nejakú záľubu. Je tu nakvedá mňa ešte jeden, ktorý je v našom týme a volá sa Pert. Ahoj, ľudia. No tak počúvajte ma. My sa chceme dohodnúť, teda bereme si 3 bereme si 3 práce. Prvá, ja budem točiť Far Cry a strieľačky proste. A vlastne tento vedľa mňa bude sa snažiť záňať ľudí z Martina a nepoviem vám že kde bývame. A ešte som mňou ešte jeden, ja budem točiť Minecraft aj môj kamoš, tak ale ty nebudeš hlavná ale budem ako keby a ináč je to môj server IPčku a vydá do popisku videa, alebo je to server tak si givni si prosím niečo, kde si spawner. Á, je to aj na vod. Tak a tu ešte máte také ako keby aj nie len Aha. To je najlepšie, že vy. Aha. Pardon, I5 som to zabudol dať. Tak a zároveň je to aj taká mini informačka. Teraz, vieš, čo máš dať? Spawner. Kau napríklad. Nejde, lebo nemám plugin samozrejme, lebo toto ide byť ako Mine, lenže to teraz sa snažím prerobiť. Toto je plocha pre adminov proste, tí, ktorí majú nejakú záľubu stávať pekné veci. Proste to sme vytvorili tak, toto je také... Robíme to s Warplayitom, tak sa nečudujte, že prečo to máme tak rýchlo, to by vám trvalo možno aj 2 dní, tak sa nečudujte. A dovidenia, až pozdrav. Mentoska! Počkaj ešte to nie. No tak sa s vami lúčime a U ďalšieho videa, možno z Minecraftu, možno z niečo iného. Ale na rozlučku si dáme jedno TNTčko. Nie. My to upravíme, ty koko. Vieš čo správame? Veľkú plochu z TNTček a odpalme to. Prosím ťa. Tak. Lúčime sa s vami. A dovidenia!